Ahojte, v predchádzajúcom videu sme si povedali, čo všetko má vplyv na cenu záhradných sedení. Dnes sa pozrieme trošku bližšie na tie lacnejšie sedenia, výhody, nevýhody a z čoho sú vyrobené. Sme firma, ktorá sa zaoberá záhradným nábytkom a doplnkami od roku 2013. Začínali sme s tým, že sme začali opravovať a repasovať tieto sedenia, ďalej sme ich predávali. V dnešnej dobe si ich dávame vyrábať a poskytujeme čo najkvalitnejšie sedenia našim zákazníkom. Jedno z najlacnejších sedení, ktoré sa vyrába, sú plastové sedenia, vyrábajú sa 10 ročia, veľakrát dobre poslúžia. V dnešnej dobe sa veľakrát lisujú v tvare polyratanu, ale aj sa tak predávajú, ale v podstate nie je to ratan. Mám tu jedno také jednoduché sedenie, ktoré stojí okolo 150 €, kúpite tu celý set. Výhodou je, že to je ľahké, môže sa to použiť v bazénu, v výrivke, nič sa tým nepokazí. Problémom týchto sedení býva to veľakrát, že vetrávajú na slnku a na niektorých tvaroch, hlavne keď sú opierky oblé, začnú sa dosť rýchlo lámať. Ako vidíme aj tu je to opotrebované, je tu zlomené tu, aj na tom mieste. Tým, že sa to ľahko skladá, len sa to naklikne, tak sú tu trošku problémové miesta. Toto sedenie má výhodu to, že je zo spodu ešte spevnené takým kovovým profilom, takže v kľude si tam sadnú dvaja dospelí ľudia a nemusí sa báť, že sa to zlomí. Samozrejme, nie je to žiadny luxus, ale na bežné používanie na 1-2 sezóny bohate poslúži. Dnes som si tu pripravil zo pár rekvizít, aby som vám ukázal, z čoho sú bežné, lacné, ratanové sedenia. Ako vidíme, najbežnejší, najlacnejší materiál sú železné, jednoduché rámy, ktoré sú z tenkých profilov. Väčšinou sú pozvárané takéto placky. Vidíte, to má nožička má nejakých 2x2 cm. Dojde vám 5 malých krabíc, ktoré musíte potom tieto jednotlivé diely zoskrutkovať, takže na pol dňa máte o robotu postarané. Ďalšou dôležitou vecou, nezanedbateľnou, je samotný polyratan. V tomto prípade zase je to ten úplne najlacnejší plochý ratan aj z jednej a druhej strany. Ono sa dajú vyrobiť rôzne vzory, ale vždy to je ploché a je to v podstate najlacnejšia verzia polyratanu. Mnohokrát čítam na internete, ľudia riešia, že sa im to láme. Je to najnižšia kvalita, takže môže sa to stať. Pri tom polyratane je veľmi dôležité, ako ho výrobca spraví. Ratan musí byť vždy prúžný. Toto je celkom dobrá kvalita, aj keď je to v podstate už použitý diel, stále má tu pružnosť. Mám tu taký jeden dielik vzorku nekvalitného ratanu. Keď ho zohnem, puk, sami vidíte, ako sa láme. Našim zákazníkom dávame návod, ako sa o samotný polyratan starať, aby im dlhé roky vydržal a slúžil, aby sa im nestali takéto prípady. Ďalšou dôležitou vecou je, samozrejme, keď je to lacné, šetrí sa na každom jednom dieli, na každom jednom rozmere. Toto je napríklad opierka z trojmiestneho sedáku. Keď si to priložím k sebe, asi si tam 95-kiloví chlapi nesadnú. Takže to je veľmi dôležité, čo si ľudia musia uvedomiť, keď riešia cenu. Veľakrát, keď si to objednajú cez web, tak sú potom rozčarovaní, čo im to dojde, aký detský nábytok. My osobne doporučujeme, pokým je to možné, aby ľudia prišli osobne ku nám do firmy a dané sedenie si vyskúšali a takisto im aj poradíme vo výbere. Pri tých kovových sedeniach treba si potom dať pozor takisto aj na údržbu. Tým, že je to vyrobené do železa,
sú tam vrtané závity, ktoré veľmi rýchlo vplyvom ovzdušia začnú korodovať. Tým, že je vlhkosť nejaká vo vzduchu, nemusíte to ani umývať, tá korózia sa tam dostane. Ďalším veľmi háklivým miestom pri železných profiloch sú zvary, kde je to zvárané takisto dosť krátky často začne korodovať. Aj tuto vidíme na tomto mieste, takisto aj tuto vidieť, hej. A potom samozrejme začne sa to rozliezať na samotný ratán a pekne to začne kvitnúť, takže ako vidíme aj tu už to je na to ratanie a treba to ošetrovať. Toto bolo na dnes v lacných záhradných sedeniach všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber, poprípade ak máte otázky, píšte pod videom. Ahojte.